V sobotu 15. októbra odohrali ženy volejbalového klubu ďalší domáci dvojzápas. V Zuzárene privítali žiarske volejbalistky celok VK Podlužianka Levice. V prvom sete sa domáce hráčky ujali vedenia za stavu 2-1. Niekoľko bodové vedenie si žiarčanky udržiavali počas celého prvého setu a napokon ho vyhrali 25-22. Aj druhý set bol vyrovnaný s tým, že vo vedení sa držali hráčky Levíc. Domáce hráčky dokázali vyrovnať za stavu 13-13. Od tejto chvíle si naopak niekoľkobodové vedenie držali žiarske volejbalistky. Tesné vedenie si žiarčanky udržiavali až do konca druhého setu a napokon ho vyhrali 25-22. V treťom sete sa dostali žiarčanky do vedenia 6-2. Aj následne sa držali vo vedení a vyhrali aj tretí set, tentokrát 25-21. Celý prvý zápas vyhrali žiarske ženy 3-0 na sety. Musíme hodnotiť kladne, keďže sme vyhrali 3-0, ale na druhej strane nebol to taký okolúbivý volejbal, aj čo sa týkalo emócií, aj hry. Bolo tam dosť veľa chýb na obidvoch stranách, čiže neboli nejaké úplne perfektné tie akcie z jednej alebo z druhej strany. Ale nakoniec teda pre nás so šťastnejším koncom, takže gratulujem Babám k výhre 3-0. Aj v druhom zápase boli žiarčanky úspešnejšie, vyhrali ho 3-0. Po setoch 25-21, 25-15 a 25-22. Druhý zápas tiež skončil teda 3-0. Vyhrali sme, tak sa tešíme, že teda máme 6 bodov z druhého kola. A ten zápas, už boli tam sem tam záblesky, že baby sa potešili, baby zložili nejaké pekné lopty, ale opäť to bolo ešte aj o chybách a verím, že v ďalších zápasoch sa takýmto hluchým miestam budeme vyhýbať.